Som čakal účasť 1000. Keď nebude pršať, tak možno bude aj viac, záleží od času. Je to v pohode, prvý DJ mečkal iba 40 minút, nič sa nedeje, sme páni odmala. V pohodičke došiel s nami Karol Zajac, ľudia zo Streamers Academy, SC je tu, Michael Kož je tu, takže budeme mať veľmi improvizovanú show, ale bude aj show tanečná, ktorá nebola slúbená, ale bude. Bibo SC, reprezentujem hlavne Streamers Academy, Laci Strike, som z tanečnej školy, kde tancujeme, mám 20 rokov. Však a povedz, že všetko vyhrávaš. Niečo sa vyhráva. Niečo sa občas tráfi, hej. Teraz naposledy som dal Euroculture Festival, to bol vlastne postup o Manchester 2013, kde budem reprezentovať b-boying aj s Ladyboyom z Flowriders, takže paráda. Môj úspech bol dobrý, keď som mal 36,5 roka. Myslíš, že ty si presne tak pamätáš na deň? Pamätám si to presne, lebo to bola posledná battle, na ktorej som bol, aj tu som vyhral. Kde to bolo? Tak na Kanárskych. Vychytal. Nie je to iba o výhrách, nie je to o výhrách, je to o tom životnom štýle, ktorý máme, lebo veľa ľudí si myslí, že všetci sa pýtajú, že aké máte trofeje, čo si vyhral, kde si bol a najsilnejší zážitok. Veľakrát najsilnejší zážitok v tom tanci nemusí byť ten pohár alebo to prvé miesto, vieš. Že sú to pekné pocity, hej, keď človek niečo vyhrá, ale dobrý pocit je aj keď sa niečo podarí iné, veľká choreografia nejaká, alebo keď niečo naučím niekoho mladého, dajme tomu, keď vidím ako postupuje a lepšie sa, to je tiež super pocit, takže nie je to len o výhrách. Najkrajšie je, že vlastne šíriš ten hip-hop stále, neustále, či učením, či betlovaním, či vystúpením, či všetkým, čo spravíš. V podstate je to môj kamoš hlavne. To sú kamaráti. Kamarát, šéf a Niečo učiteľ, keď robíme choreografie, tak tam to musí niekto viesť, Tak. ale na tých breakdanceových tréningoch, b-boy tréningoch chalani pracujú sami v podstate. Lebo to už je o tom, že keď už máš nejaký fond pohybový, ktorý je v tebe, tak ty už proste potom potrebuješ dostať iba nejaký skill, aby si mal osobitý prejav. To už je na každom tanečníkovi, aby sa nejak do toho dostal, aby sa prejavil nejak, tak ako sa patrí. a hlavne od Laciho som sa naučil, čo sa týka choreografii, vidieť presne, ako sú tí ľudia, kam im dať, aké postavenie tam dajú, takže takéto veci hlavne som sa naučil úplne vidieť, úplne inak ako predtým, to ma hlavne naučil. Problémy sa začali už v podstate včera, keď od 10. vlastne neprestalo pršať do 9. rána dneska. A veľký rešpekt týpkom, že postavali ten stage, pretože naozaj v tej búrke všetko boli. Ale tak to už asi tak býva na festoch, no. Trošku sme sa o hodinu spozdili, ale všetci sú na ceste. Aj tí, čo bývajú 20 kilákov, im to trvá hodinu a pol zrazu, ale tak v pohode. Veľa ľudí rieši, že aké máš auto, aké máš proste neviem čo, ako sa ti darí, kde býváš. Sú hip-hopery na Slovensku, ktorí bývajú na privátoch po troch, hrajú plejko od rána do večera, to je ich voľba. Sú ľudia, ktorí pracujú od rána o 8 do večera do 10, to je ich voľba, ale potom nech si navzájom nezavidia a nepindajú, že to je kvôli niečomu. Takže keď niekto chce niečo dosiahnuť a posunúť sa niekam, musí proste makať, to je celé. Na sebe hlavne. Ja si myslím, že v tom, ako povedal Laci, nič iné nie je iba makať, robota, nič iné. Šťastie, nedá šťastie percenta a tak ďalej, kontakt možno nejaké, ale neverím, že niekto, či už je to Laci Strike, alebo hoci kto zo scény, ktorý sa niekam dostal, sa tam dostal bez toho, že by toľko nemakal. Neexistuje, to nemôže. Žiadne kontakty. Dostal som sa proste do Bratislavy. Predtým bol Quacid Crew, to bola skupina, v ktorej som bol členom a stále ich reprezentujem. Pozdravujem Quacid. Ďuri Marton má dneska narodeniny. Nedošiel som, Ďuri, mrzí ma to, ale keď tu budú ľudia večer, pošlom ti špeciálny pozdrav. Rešpekt. Najprv bol Quacid Crew,
S tými chlapcami sme v podstate pochodili po Európe, vyhrávali sme súťaže, žili sme v Barcelone, kde nám bolo super, mali sme úžasné skúsenosti, tam sme pričuchli k prvej profesionalite, kde sme točili reklamy, klipy a tak ďalej. Vrátil som sa na Slovensko, kde som si založil školu a v podstate som bol v Bratislave, to bola prvá škola svojho druhu a fungujeme doteraz. Boli tu školy, ktoré skúšali napodobniť našu cestu a už nefungujú. My fungujeme, stále sa držíme Streedance Akadémie značka, ani som nečakal, že to tak vybudujeme. Veľa ľudí rieši, že sme komerční, že sme robili veci do televízie a tak, ale to boli veci, ktoré sme sa netlačili ich robiť, ale nás oslovili, aby sme ich spravili. A keď sme na to mali možnosti, tak ich spravíme radi, lebo to vieme robiť dobre. A takisto, ja neviem, aj DVDčka, keď sme spravili, že Cesta tanečníka prvé a to druhé bolo Škola tanca, a my si nespomínam. Tak to boli platinové kusy v podstate, predalo sa dokopy možno, že 16 000 nosičov, čo je veľa. Na to, že to ani reperi nepredávajú. To ani reperi CDčka To je nepredávajú. veľmi veľa. Veľmi veľa. Hlavne podľa mňa veľmi ovplyvnil prvý tanečný klip vlastne, ktorý bol aj prvý tanečný klip na Slovensku. Je už aj druhý, aj tretí, ale ten prvý je napríklad ovplyvnil aj veľmi mňa, lebo ja keď som ho prvýkrát videl, tak som sa veľmi že dosral. Fakt, že som sa dosral. A plus toho, že aká to bola kvalita na tú dobu, hej? A stále to vstúpa. Takže asi. Ma to veľmi teší, že to sú veci, ktoré môžu inšpirovať nových ľudí. Máme za sebou 2 turné úspešné a v podstate teraz bolo tretie a to tretie bolo vyslovene venované deťom. Že sme chodili a sme robili s deckami na základných školách. Vôbec sa za to nehanbím, lebo to je generácia, ktorá keď sa podchytí, tak môžu reprezentovať našu republiku na perfektných šampionátoch a tak ďalej. A Slováci sú talentovaní ako sviňa.